BMW nedávno predstavilo úplne nový model R1300 GS. Nosný model motorkovej divízie tejto nemeckej značky je niečím, čo vždy rád osedlám. Tak mi nedalo nakúknuť do preskytu a pozrieť sa na to, čo je nové. Čau, toto je kanál Weekend P2 a pohľad na to, či je BMW R1300 GS nová motorka alebo len trochu modifikovaný kúsok. Zase tá istá pesnička dookola. BMW predstaví nový Boxer GS model a prvé, čo ti udrie do očí vo svete asociálnych médií, sú komentáre typu: toto je hnus velebnosti, kde pak asi soudruzi z NDR udelali chybu, ale to tu bolo vždy. Keďže nedávno bol predstavený aj model iPhone 15 a ohlasy sú ako pri novom GS. Čakali sme viac, nielen inú dierku, čakali sme viac, nielen to, že škúľavec má zrazu oči do X. Od čias 1150 sme si veru mysleli, že GS budú škúľavé od teraz až navždy. Či sa ti to páči alebo nie, BMW Boxer GS je legenda, veď vlastne vďaka nemu tu je celý segment cestovných endur, ktorému tak od svojho počiatku dominuje. Lenže prináša radikálna zmena názvu aj radikálne zmeny na motorke? Okrem výzoru samozrejme, lebo keď som zbadal prvé fotky, myslel som si, že ľudia najprv pindajú na Hondu, lebo sorry BMW, toto nie je na prvý pohľad Bavorak, je to NC 750X. A máme tu obligátne Most Powerful Boxer Engine Ever, veď áno, s každou generáciou tu máme dookola vyšší a vyšší výkon a ver mi, už dávno netreba viac. Lenže Boxer GS je akýmsi meritkom svojej vlastnej triedy, kde všetky ostatné značky proti tomuto stroju zbroja svoje vlastné bajky. Veľkoobjemové cestovné endura si na GSO poriadne došliapli, prinášajúc svoj unikátny charakter danej značky. Triumph Tiger 1200 za posledné roky poriadne schudol, KTM je high-tech divočina, Dukna z multistradou V4, ktorá má motor de facto zo superbajku. No wow, ako čo tu chce Bavorak ešte stále riešiť? Boxer GS tu máme od roku 1980 a koncepčne je to skoro stále ten istý stroj. Lenže už bolo znova potrebné upchať trochu dieru medzi nudným Boxerom a zvyškom sveta. BMW tak opäť postavilo úplne novú GS-u, ale nie je to zďaleka revolučná zmena, ako priniesol prechod z R100 GS na R1100 GS a z 1200 GS na 1200 GS, ale už s vodníkom. Tu mal podľa mňa prísť názov R1300 GS, lebo s príchodom vodníka GSO značne ožilo a stroj začal vyzerať ako motorka vyrobená v danom tisícročí. A to bol rok 2013. Medzi tým prišla ešte 1250 s variabilným časovaním ventilov. Teraz je tu v zásade to isté, len v inom kabáte. Či? Namixoval nám Bavorak naozaj nové GSO. Motor Boxer odjak živa udával charakter tomuto modelu, lenže papierovo sa GSO začalo silno potápať v tabuľkovom porovnaní s konkurenciou. Tak ho prevrtali, čo znamená, že má Boxer zase ešte väčší objem, a to presne 1300 cm kubických, takže názov neklame. A výsledkom je samozrejme aj vyšší výkon, takže teraz tu je zaujímavejších 145 koní, čo je o 9 viac, než ako mala 1250. A v porovnaní s konkurenciou je BMW tak stále nejak vzadu. Boxer však nikdy nebol o výkone, ale o sile a ovladateľnosti. Tento motor bol stále o využiteľnom a dostupnom ťahu, nie o špičkovom výkone tesne pred červeným poľom otáčkomera. A teraz s ďalším extra objemom prichádza ďalších 6 izákov naviac, čo v porovnaní s konkurenciou znamená ale že jasné vedenie. Bavor je skrátka ťahuň a naviac jeho sila prichádza aj v najnižších otáčkach a to je to, čo pri tomto druhu motorky využiješ najviac. Hoci už dávno viac netreba. Presne ako iPhone, chceš mať stále o čosi výkonnejší stroj, lebo už dávno je aj ten mobil, aj tá motorka svojím výkonom na takej úrovni, že viac netreba. Je zjavné, že v tomto smere inžinieri kašľú na naháňanie poplašených koní a sústredia sa na to, čo GSU robí GSov, teda motor s výkonom naozaj využiteľným v reálnom svete. Keď som jazdil na predošlom modeli a vlastne ktokoľvek to jazdil na R1250 GS, asi nenazve túto motorku slabou a pomalou v rámci jazdy na bežných komunikáciách a nová 1300 by mala byť ešte živšia. Čo ma zaujalo v preskyte je to, ako si dali záležať na tom, aby si postrehol info o spotrebe. 4,8 litra na stovku. Oni totiž to zmenšili nádrž na 19 litrov na motorke, ktorá je primárne určená na cestovanie.
prečo. Akože dojazd je stále fajn a keď príde verzia Adventure, prídu si na svoje milovníci bachratých nádrží, ale aj tak asi sú už preč časy long way round, keď sme snívali o cestách okolo sveta. Teraz chceš žiť svoje sny rýchlejšie, intenzívnejšie a hneď za rohom, lebo nemáš toľko času. Nepotrebuješ taký dojazd a nepotrebuješ výzor neohrabaného svetobežca, ale chceš motorku, ktorá vyzerá viac ako ľahké enduro, ale stále ťa vezme pohodlne so ženou za chrbtom do Chorvátska k moru. 1300 sa veru snaží navodiť dojem, že je menšia než je. A teraz uvidíš, že je to naozaj nový model a nielen veľký facelift. Prevodovka sa presunula pod motor, predtým bola za ním. Blok motora s prevodovkou je teda kratší, kompaktnejší, hmotnosť je tak usadená nižšie a viac na stred. Redesign bloku motora s prevodovkou znamená aj šetrenie na hmotnosti, presnejšie 3,9 kg. Keď sa zaráta redesign všetkých dielov pohonu, stupne to na 6,5 kg, teda klesne. Motorka ako taká schudla 12 kg v závislosti od konfigurácie, čiže celkovo 237 kg. Stále ťažký stroj, ale paradoxne najľahší spomedzi reálnej konkurencie, aj keď na to nevyzerá, a s najnižšie uloženým ťažiskom. Zaujímavý aj nový oceľový rám, ten už nie je rúrkový. Celú zadnú časť podporuje hliníkový rám, takže to, čo sa na prvý pohľad zdá ako plastové dekle, sú kovové dielce s reálnou funkciou. A toto sa mi vždy na Bavorákoch páčilo, ten ich technokratický pohľad na dizajn. Kedy ale BMW prinesie automatickú prevodovku, to by bola revolučnejšia zmenu, akú od lídra segmentu čakáme. Honda s DCT-čkom už dokázala, že automat funguje a ľudia ho chcú. Teraz sa pridala ďalšia elektronika, v technologickom aspekte Bavorák tiež začal za konkurenciou zaostávať. Ako štandard na 1300 nájdeš 4 jazdné režimy, ABS a trakčnú s náklonovým senzorom, Dynamic Brake Control, to je blokovanie náhodného pridania pri brzdení a management sily brzdenia motorom, asistent rozjazdu do kopca plus iné srandy. Oveľa viac iných elektrosrandičiek je zase súčasťou rôznych balíkov. Ďalšie 3 jazdné režimy, lebo aj tak budeš nakoniec používať len to, čo poskytuje najsurovejší pocit z mašiny. Ale hlavne radar vpredu aj vzadu, takže už tu nebude iba tempomat, ale adaptibilný tempomat, monitoring slepého uhla a asistent udržania sa v pruhu. Akože do čoho som sa dožil, ale ono to tu mala už aj konkurencia a BMW pridáva ešte varovanie pred nárazom, ktoré v prípade núdze zasiahne aj do brzdenia a asi ťa to má varovať aj pred nárazom zo zadu a to neviem, či motorka akože sama pridá. Akože ja som za pokrok, som za to, aby ma technológia rozmaznávala, ale no veď daj vedieť do komentu, čo si o takýchto elektronáložiach na motorkách myslíš ty. Fakt to niekto s radosťou využíva, alebo hrnk vypnúť, vyťahať správne poistky a jazdíš s rozsvieteným varovným oným, že not legal on public highway, lebo toto si najviac pamätám z KTM 1290R. Ti to zabera plochu displeja tak, že vlastne ani nevieš, ako rýchlo ideš, ono geniálne. Každopádne, aby 1300 obstála v konkurencii, toto ponúkať musí a musí v tom byť top, lebo nie každý má rád surové mašiny, z akých sa vyšľachtilo aj toto BMW. A 1300 sa tak stáva vo svete cestovných endur zase raz tým Kľúčové a historicky charakteristické prvky ostávajú zachované. Nálož elektroniky ale vo mne nevyvoláva také nadšenie ako príchod nových hardwarových riešení. Áno, GSO prišlo na svet v roku 1980, model R80 GS však nebol tá skutočná revolúcia, ktorá priniesla na svet unikátnu, lepšie povedané kontroverznú motorku. Ten skok, ktorý som spomínal, prišiel s modelom R1100 GS. Áno, táto motorka, ktorá tu je so mnou už dlhé roky a vyše 100 000 km, hoci známejšia je neskoršia 1150, mohutná železná stavba postavená okolo úplne nového motora, ale hlavne o odprúženie predného kolesa sa zrazu nestarala tradičná vidlica, ale telelever. Telelever sa rokmi tiež vyšľachtil, teraz ho nazývajú Evo telelever, ale funkcia a jeho benefity aj neduhy sú tie isté. Vďaka tomuto technickému riešeniu má GSO na cestách aj napriek svojej hmotnosti excelentné jazdné vlastnosti a symbolicky sa mu potápa predok pri brzdení. Má to zase nevýhody pri jazdení v teréne, ale veď to je predsa cestovné enduro, kto by s ním jazdil mimo asfalt. O teleleveri by sa veru dalo spraviť aj samostatné videjko, ale myslím si, že jeho výhody už vedia v skutku krásne kopírovať elektronicky ovládateľné vidlice bez toho, aby trpeli jeho neduhmi.
Elektronicky ovládaný podvozok je dostupný samozrejme aj na 1300. Dynamic S sa poriadne nakopli. Semiaktívny podvozok v reálnom čase upravuje svoje hodnoty tak, aby si sa ty cítil ako omnoho lepší jazdec. Nice. Teraz to bude ešte citeľnejšie, lebo za jazdy sa bude upravovať aj predpätie pružín, takže bike by mal byť ešte lepšie vybalancovaný stále. Ale hlavne poznáš ten blbý pocit, keď vyzeráš ako totálny mačo svetobežník na svojej veľkej, krásnej, ovešanej GS-e a ideš na kávičku v blavičke a zrazu červená a krátka noha. No nič nie je trápnejšie, než dvíhať motorečku v strede asfaltovej džungle. To teraz končí, lebo BMW prišlo po vzore konkurencie s adaptibilným nastavením výšky odpruženia. Má to Tiger, má to Panamera, aj Multa a už aj GS. Zastavíš, zadok klesne a výška sedadla je zrazu na priateľnejšej úrovni. BMW má ale vpredu telelever, ten má tiež centrálny tlmič a tak táto fičúrka by na ňom mala byť citeľnejšia než na konkurentoch s klasickou vidlicou. V číslach je to o tom, že z 850 mm sa dostaneš na 820 mm. Bez toho, aby si kupoval akúkoľvek znižovaciu sadu alebo tenšie sedadlo. BMW tvrdí, že pokles výšky sa deje nepostrehnuteľne. A môžeš si nastaviť, či sa to má diať automaticky, alebo má byť výška v istom rozmere, permanentne daná a to všetko si ešte rôzne nakombinuješ do rôznych jazdných režimov. Ale čo ak názov cestovné enduro berieš seriózne? Tak potom ťa poteší šport paket, respektíve športové tlmiče a o 20 mm vyšší zdvih tlmičov. Takže vpredu získaš 210 a vzadu 220 mm zdvih. Kolesa klasicky pre GS19 vpredu a 17 vzadu, čo je taký zdravý rokmi overený balans pre motorku, ktorá chce jazdiť aj mimo asfalt, ale na cestách má byť tiež špičkovo ovládateľná. Vyberieš si z troch druhov kolies. Štandardné sú liatinové disky, ak chceš byť hlavne cestne zameraný jazdec, vypletané kolesá pre offroad chtivých, alebo nové kované enduro kolesá, ktoré sú tiež pre offroad chtivých a sú o 1,8 kg ľahšie než tie vypletané. Normálne mám chuť napáliť to s nimi o nejaký kameň, že čo to znesie. No BMW nám takéto srandy prináša, ale že stále. No a čo znesú diváci očumujúci GS-ka, to BMW testuje už dávno. Čo sa stylingu týka, BMW ide testovať oči do X a smerovky na riadidlách. To je pekná fičúrka, praktická fičúrka, až pokým nespadneš, lebo istotne to nebude lacná fičúrka. Ako celok si R1300 GS zachovalo tvár a nezanevrelo na dedičstvo, ktoré so sebou nesie. Novinka je rozhodne oveľa modernejšia, napráskaná fičúrkami, ktoré ja veru nemusím, ale na strane druhej veľmi kladne hodnotím, že to nie je len o pridaní nejakých fičúriek pod kapoty a inom dizajne. Toto je rozhodne celý nový bike. Sú tu zásadné konštrukčné zmeny, ktoré by mali ovplyvniť ovládateľnosť k lepšiemu. Nie je to však revolučná zmena. Či sa ešte niekedy dočkáme skoku, aký bol medzi R100 a 1100 GS, silno pochybujem. To, čo robí GS so GS-om, je už dávno prešľachtené na úrovni, ktorú v plnom potenciáli ťažko využiješ. A tak nás BMW bude ďalej krásne rozmaznávať, len zas a znova potrebuješ prekusnúť ten dizajn. Čau!